Krásny deň, milé dámy, pozdravujem vás zo štúdijka a v prvom rade by som sa vám chcela ospravedlniť, že takto neskoro vysielam v tomto mesiaci, ale ako iste ste si všimli, tak minulý týždeň som mala narodenina, dostala som krásny narodeninový darček, lyžovačku spolu s mojou rodinkou, ktorú som si veľmi teda užila. Ale ešte predtým som vám stihla teda poslať urýchlenie spravodaj, verím, že ste si ho pozreli, že ste si ho naštudovali a práve aj dneska toto vysielanie bude, že zhrniem vám síce akcie, ktoré pre nás firma pripravila tento mesiac, aké darčeky môžete získať, aké bonusy môžete získať, ale v prvom rade by som vás chcela upozorniť, že toto máme taký posledný strategický týždeň, kde si vieme ešte za staré ceny objednať prípravky, ktoré nám chýbajú. A tuto ja by som sa na chvíľočku zastavila a trošku vám aj vysvetlila, aby ste si naozaj sadli a porozmýšľali do toho 16. Máme tam ešte teda 5 dní alebo 6 dní, keď ešte dneska počítame. S tým, že naozaj keď si sadnete, ja vám ešte dneska pošlem porovnanie, dala si jedna direktorka tú prácu, kde všetky prípravky, ktoré budú od 16.3. zdražené, alebo teda bude tam vyššia cena na tých prípravkoch, tak tam dala porovnanie prípravku, ktorý vlastne ešte do 16. si nakúpime za staré ceny a od 16. už ako nová cena. Ja som už tento mesiac robila objednávku a dámy, môžem vám povedať, keď si naozaj sadnete, pozrite sa napríklad v tej svojej kúpeľke, čo vám chýba, hoci ste samospotrebiteľka, alebo máte zopár svojich nejakých klientiek alebo kamarátiek, ktoré od vás berú veci, určite ich tento týždeň, dievčatá, obvolajte, povedzte im tú situáciu, alebo povedzte im, že od 16.3. ide k zdražovaniu, a naozaj niektoré prípravky, hlavne teda Reaper Sada, a dokonca už som dneska zistila, že denný Reaperový krém už je vypredaný, čiže oni ho určite naskladnia, ale už bude za staré ceny, takže na to pozor. No a hlavne si porovnajte, sadnite si, čo by ste si chceli doobjednať, čo tak najviac používate, či sú to masky, či je to odličovať, či nám chýbajú nejaké séra. Naozaj skutočne si sadnite, čo by ste ešte si doplnili do tej svojej starostlivosti, alebo ešte raz obvolajte tie kamarátky, vysvetlite im túto situáciu a dajte si tú prácu, ako som si ja dala, a za takéto porovnanie, aby som si aj uvedomila, že koľko vlastne ešte môžete šetriť, keď do toho 16.3. objednáte. To znamená, že ja vám poviem napríklad, ja som robila 8,74 basicovú objednávku, za tú objednávku som teraz momentálne zaplatila 567,55. Objednávala som tam väčšinou veci, ktoré majú najvyššie zdraženie tých jednotlivých prípravkov, to znamená z Reaperu, z Tanvajsu niektoré veci, séra, masky, hej, tak tieto veci som si tam doobjednala a tá objednávka ma stála, tak ako som vám hovorila, 567,55. Ja som si dala tú námahu a prepočítala som to už teda s novými cenami. A po 16. keby som túto istú objednávku robila, tak by som zaplatila za tie prípravky 743,85. Čiže ja som na tejto 8 basicovej objednávke, čo viete, že máme tam 45% zľavu, ušetrila 176,50. Dámy, nemyslíte si, že je to dosť? Samozrejme, vy keď budete robiť aj menšiu objednávku, že treba na tých 40%, hej, tak si to naozaj dajte tú námahu, ja vám tam dneska pošlem to porovnanie a uvidíte, koľko môžete ušetriť. Za to ušetrené si môžete niečo kúpiť na seba, alebo môžete niečo do domácnosti a uvidíte, že budete samé prekvapené. Takže toto je to, na čo by som vás chcela upozorniť, aby ste sa tento týždeň zamerali, aby ste si v kľude sadli, aby ste si prepočítali naozaj, koľko vás to ešte vyjde.
Hoci od 16.3. sa nám dá objednať už aj nová slnečná rada, na ktorú ja sa veľmi teším, pretože veľmi dobre viete, že naše opalovacie prípravky či s 50 alebo s 30 a samozrejme aj gel po opalovaní sú úplne úžasné. A nakoľko teda firma sa bojí, aby neboli veľmi rýchlo vypredané tieto prípravky, tak určite ste si už všimli v našej buď facebookovej alebo whatsappovej skupinke, a už som vám tam aj dala, že od 16.3. budeme mať určité obmedzenie. Vy ako kozmetické poradkynky budete mať možnosť si zakúpiť 10 opalovacích krémov s 30, 10 s 50 a 10 myslím tých gelov a tých balíčkov, kde máme teda 30-kový, 50-kový a gel po opalovaní, tie máte možnosť si zakúpiť 2 balíčky. My ako direktorky tam máme trošku väčšiu možnosť, takže aj toto je výhoda, ako sa stať direktorkou a ako mať teda ešte väčšie výhody. Len aby ste, hovorím, keď si dáte do pomeru trebárs tú opalovaciu radu, koľko chcete, či to chcete len pre seba alebo pre rodinku, hej, tak určite to, čo si chcete ešte do tej svojej kúpeľne doobjednať alebo svojim kamarátkam, tak to v každom prípade spravte ešte do toho 16. to znamená 15. posledný krát večer do polnoci ešte môžete objednávať za tie staré ceny. Čiže toto by bolo prvé, na ktoré by som vás teda chcela upozorniť. Poďme teraz na tie akcie, ktoré máme tento mesiac, pre ktoré nám firma teda pripravila na tento mesiac. Ak ste už pozorne pozerali náš spravodaj, tak viete, že tento mesiac tam máme 4 balíčky. Máme tam balíček rozjasňujúcej kolekcie, ktorá už bola vo februári, ale ešte ju firma nechala aj v marci, kde zdarma dostávame minisadu Tamvajsovú podľa výberu, akú si navolíme potom v závere v bonusoch. Potom tam máme úžasný regeneračný balíček Duo Séra Tamvajsové a k tomu získavame zdarma tonizujúce telové mlieko. A naozaj aj tieto Duo Séra idú dosť hore od 16.3. a my k tomu ešte teda môžeme dostať aj to tonizujúce telové mliečko v hodnote skoro 40 eur zdarma. Potom tam máme tretí balíček, a to je Tamvajsový balíček, kde máme čistenie a krém a k tomu zdarma dostávame očný krém v hodnote 40 eur, po zdražení myslím, že 42 eur to bude. No a ďalší balíček je tam jarný rituál krásy, ktorý sa skladá z mikrodermálnej sady, z výživného oleja a zdarma dostávame regeneračné sérum C plus E, ktoré bude v hodnote nejakých 78 eur po zdražení alebo 74. Takže toto sú akcie, ktoré teda firma pre nás pripravila, tak ako som vám hovorila. Medzi novinky, ktoré budú 16.4., ale už sa budú dať z tých noviniek objednať teraz 16.3., je teda tá slnečná kozmetika. To znamená, je tam opalovací krém s 30-kovým, opalovací krém s 50-kovým ochranným faktorom a regeneračný gel po opalovaní. Takže tieto veci si budeme môcť objednať už potom 16.3. No a keď budete robiť objednávku po 16.3., tak už tam budeme mať tie ceny už za tú vyššiu nákupnú cenu. Takže to by boli zhruba zhrnuté tie balíčky alebo tie akcie, ktoré firma pre nás pripravila. No a poďme teraz na tie bonusy. Veľmi dobre viete, že už keď spravíme 1,5 basicovú objednávku, tak tento mesiac vám firma pribalí vzorky hydrogelových vankušikov 2 kusky, čo je super ako darček, môžete niekomu podarovať alebo sama si môžete zobrať, keď niekde cestujete. Potom tam máme za 10 basicov máme 2 úžasné super séra a je to hydratačné a obnovujúce v cene 40,40, ale keďže máme tam už 45% zľavu, takže za hodnotu 22,20 a môžeme si to objednať dvakrát, čo je teda úplne skvelá, fantastická cena. No a plus odo mňa, ak ste pozorne pozerali spravodaj,
tak môžete získať ešte bonus navyše za dvojbasikovú objednávku a za štvorbasikovú objednávku. Dievčatá, pozor, stále niektorým spravíte tam 1,98 basicovú objednávku a prichádzate vlastne odo mňa o ďalší bonus, ktoré môžete získať ku svojej objednávke. Jednak tým, že teda získate darček odo mňa, ale aj tým, že ste zaradení potom do toho žrebovania, ktoré robíme vždycky na konci mesiaca. Takže toto je ďalšia vec. No a ešte tu máme jeden bonus. Keď zaregistrujete alebo keď ponúknete príležitosť nejakej dáme, tak tá automaticky k registračnému balíčku dostáva od firmy maskaru Lush Intensity, čo je teda úplne super darček, a samozrejme plus darček, ktorý si dáma vyberá, väčšinou ja teda dávam štetec na make-up, dostáva ešte odo mňa ako od direktorky. Takže nezabudnite ponúkať aj príležitosť, pretože určite ste si aj všimli, a ja sa tu v rýchlosti pozastavím, aj keď teda veľmi maličko v našom týme dievčatá ponúkame príležitosť, ale má to obrovské výhody. A keď ste si všimli, tak teraz nastal nový program Červené sako. Môžu ho získať aj dámy, ktoré už získali predtým Červené sako. A je to veľmi zrýchlené, môžete veľmi rýchlo získať všetky darčeky od saka, od ďalších prípravkov, ktoré nám firma ponúka. Takže v podstate toto všetko môžete získať a ja verím, že naozaj väčšina z vás, keď si to prečíta a bude chcieť nejaké tie veci navyše, tak sa zapojíte aj do toho zdieľania a môžete krásne získať naozaj veľa vecí zdarma. Ja sa trošičku musím napiť. No a to by bolo zhruba teda všetko v tom prvom videjku. Ešte raz by som vás chcela poprosiť, skutočne sadnite si, rozumne si prekalkulujte, čo vám ešte je treba, či ste samospotrebiteľka, či ste aktívna, alebo ste pasívna, alebo ste terminovaná. Naozaj tento mesiac si doplňte tie naše prípravky, lebo veľmi veľa dokážete ušetriť. Takže to by bolo zatiaľ všetko. Ďakujem vám. Pa, pa.